Toto je stránka používateľa. Tu spravujete svoj tím. V hlavičke vidíte názov a podnázov stránky, výber predajne a rýchle odkazy na dostupnosť tímu, čakajúce nedostupnosti a pridať používateľa. Pridajme nového člena tímu. Kliknite na pridať používateľa a otvorte formulár, potom zadajte celé meno. Je povinné. Pridajte e-mailovú adresu, tiež povinnú, aby sa mohli prihlásiť a dostávať upozornenia. Voliteľne pridajte telefónne číslo a pracovnú pozíciu. Pozícia sa zobrazuje zákazníkom pri online rezervácii. Vyberte prístupovú rolu, majiteľ, administrátor, manažér, personál alebo recepcia a určte, čo môže táto osoba vidieť a robiť. Priraďte ju k jednej alebo viacerým predajniam. Pred uložením je potrebná aspoň jedna predajňa. Pre rezervovateľné roly ako personál otvorte nastavenia rezervácií a ovládajte, či sa zobrazujú v kalendári, ich stav rezervácie, viditeľnosť online rezervácií, priradené služby a pracovné hodiny. Nechajte poslať pozvánku vypnuté, aby ste účet vytvorili priamo a potom kliknite na pridať používateľa. Nový člen tímu sa okamžite objaví v zozname. Potrebujete niekoho aktualizovať? Kliknite na ikonu úpravy. Formulár sa otvorí predvyplnený aktuálnymi údajmi. Vykonajte zmeny a uložte. Ak chcete odstrániť člena tímu, kliknite na ikonu odstránenia v jeho riadku. Zobrazí sa potvrdzovacie okno s menom používateľa a pripomienkou, že akciu nemožno vrátiť späť. Vždy viete, koho chcete odstrániť. Kliknite na odstrániť používateľa na potvrdenie. Člen tímu sa odstráni zo zoznamu. Okrem zoznamu používateľov, vám dostupnosť tímu poskytuje kalendárny prehľad celého tímu. Kliknite na dostupnosť tímu a otvorte ho. Prechádzajte podľa mesiaca, prejdite na dnes a prepínajte medzi zobrazením dňa a týždňa, aby ste videli dostupnosť na rôznych úrovniach detailu. Mriežka zobrazuje každého rezervovateľného člena tímu počas mesiaca, farebne označené bunky ukazujú, kto je plne dostupný, čiastočne rezervovaný alebo nedostupný každý deň. Kliknite naspäť a vráťte sa do zoznamu používateľa. Manažéri môžu odtiaľto tiež kontrolovať žiadosti o voľno. Kliknite na čakajúce nedostupnosti a otvorte front schvaľovania. Každá žiadosť ukazuje, kto ju podal, časové obdobie a dôvod. Schváľte jedným kliknutím alebo zamietnite, ak to nevyhovuje. Keď je front prázdny, máte všetko spracované. Po dokončení zatvorte okno. To bola stránka používateľa. Spravujte svoj tím s vyhľadávaním a filtrami, plnou kontrolou vytvárania, úprav a odstraňovania, kalendárnym prehľadom dostupnosti tímu a frontom čakajúcich nedostupností na schvaľovanie voľna. Navštívte bookingservice.ai a začnite.